Ahojte a vítajte v mojej novej pravidelnej rubrike Kto to povedal? Poďte so mnou hádať autorstvo týchto výrokov. Prvý. Nič, čo vybočuje z normy, nebudeme podporovať. Správna odpoveď je Lukáš Machala z SNS. Nič, čo vybočuje z normy, nebudeme podporovať. S jeho šéfkou, ale aj s ďalšími ľuďmi z vlády si jednoducho zmýlili dobu. Asi si nevšimli, že už nie je komunizmus, ale žijeme v slobodnom svete. A toho sa nemienime vzdať. Druhý výrok. Toto si dovolilo jedine Gestapo. Toto bude asi nečakané, ale tento výrok patrí Eduardovi Chmelárovi, ktorý je poradcom Roberta Fica. Chmelár takto kritizoval štátneho tajomníka Štefana Kufu za to, že prerušil divadelné predstavenie a začal z neho vyháňať ľudí. Označil ho za extrémistu a za fanatika. Následne sa do Chmelára pustil Tomáš Taraba z SNS. Ukazuje to nezhody vo vodách vládnej koalície, ktorá vôbec nie je taká jednotná, ako sa navonok zdá. Nesmieme preto mlčať a musíme ešte hlasnejšie poukazovať na jej pochybenia. Výrok číslo 3. Áno, toto je trošku chyták. Všetky možnosti sú správne. Je to ticho. Vláda Roberta Fica brutálne rozkladá inštitúcie, právny štát a aj kultúru na Slovensku. Prezident Pellegrini však mlčí. A ja čakám, rovnako spolu s vami, kedy začne plniť svoj sľub o tom, že bude prezidentom všetkých a nie len svojich ľudí.